základnej školy Rudolfa Dillonga v Trstenej na Orave už nemusia nosiť do školy ťažké aktovky. Notebooky na vyučovaní, a to v rukách iba 8-ročných detí. Málo ktorá trieda sa môže takým niečím popíšiť. My vám teraz ukážeme unikátnu triedu, kde má každý žiačik svoj notebook. V Trstenej na základnej škole Rudolfa Dillonga s ním pracujú na všetkých hodinách a deti si ho berú dokonca aj domov. Raz, počujeme sa, halo, takže máme za sebou naozaj úspešný rok, kedy deti dostali notebooky a zažili sme naozaj skvelé vyučovanie. No a v rámci tých oslav vás teraz pozývame na našu záverečnú rozlúčkovú party s týmto rokom. Lúčime sa nie s týmto úspešným rokom, ale zároveň oslavujeme výročie odtedy, ako sme dostali od Uja Baranoviča a Microsoftu notebooky, takže skvelá party, nech sa páči, tu sú. Pozývame vás na náš notebookovo-pingový tanec. Pochodujeme. To v ruke majú notebooky. Poď. Naša čo? Happy trieda. Aha. A toto je naša happy trieda. Happy birthday, small laptop. Happy birthday, small laptop. Happy birthday, small laptop. Happy birthday to you. Happy birthday, small laptop. Happy birthday to you. Milý notebook, veľmi si mi pomohol v učení a hlavne v matematike. Veľmi som sa zlepšila a ďakujem ti za to. Preto ti prajem všetko najlepšie. Pomohol si mi v matematike, v slovenčine a v angličtine.
Robila som si slovička, diktáty a násobilku. Veľmi ti ďakujem. Milý notebook, veľa som s tebou zažila. Učila som sa matematiku, slovenčinu a veľa vecí. Pomohol si mi v násobilke a vo vybraných slovách. Čiže ti ďakujem a želám ti veľa šťastia k tvojmu výročiu. Do tejto triedy som prišla až v septembri, čiže som dostala notebook o čosi neskôr. Mám rada svoj notebook, v učení mi vie veľa pomôcť. Najviac mi pomáha v matematike a slovenskom jazyku. Ďakujem, že mi tak zľahčil učenie, teraz sa mi celkom dobre učí. Notebook mi pomohol lepšie matematiku a chcem si ho nechať. Chcem sa mu za to poďakovať. Ďakujem. Milý notebook, veľmi veľa si mi pomohol, chcem sa ti za čo poďakovať. Že si mi pomohol rátať na sobilku a učiť sa o rastlinách a živočíchoch na programe Prírodoveda. Na slovenčine si mi pomohol robiť diktáty na internete, na čítanie si mi pomáhal robiť obsahy z rozprávok. Ďakujem ti, že si mi tak veľmi pomáhal a chcem ti prijať veľa šťastia k tvojim prvým narodeninám. Milý notebook, veľa si mi pomohol s učením. Chcem ti za to poďakovať. Ďakujem ti za to, že si mi pomohol vo všetkom učení. Tak ako nám všetkým. Si môj najlepší priateľ a prajem si, aby si sa nikdy nepokazil. Ďakujem. Bol som rád, keď sme v škole zostávali notebooky. Môj notebook mi pomáha v matematike a slovenskom jazyku. Na notebooku si môžeme robiť encyklopédie, kostlivca a krížom krážim. Notebook si môžeme zobrať aj domov. Keď som chorý, s pomocou notebooku sa spojím s pánom učiteľom a ten mi pošle úlohy. Všetko najlepšie. Book mi pomáhal v hocičom, a to v matematike, v slovenčine a v rozoznávaní kvetov. Chcel by som sa mu poďakovať. Ďakujem. Mne notebook pomohol pri učení a vzdelávaní. S ním som zistil, keď niečo neviem, vždy mi poradí. Ďakujem ti a želám ti veľa rokov. Ďakujem ti, že si mi pomohol pri doplňovaní vybraných slov, pri počítaní a pri iných zábavných veciach. Prajem ti všetko najlepšie, aby sa ti zväčšovala pamäť, lebo ti už nestačí. Ďakujem ti veľmi, že si ma naučil slovenčinu a matematiku a hociaké iné predmety. Milý notebook, som šťastná, že sme sa skamarátili. Veľmi si mi pomohol v učení. V slovenskom jazyku si mi pomohol vo vybraných slovách aj v diktátoch. V matematike si mi pomohol v násobilke. Veľmi ti ďakujem. Všetko najlepšie ti praje Aťka. Pomohol si mi zľahčiť učenie a už skoro stále mám jednotky. Ďakujem tebe po mne mamina ani nehúka. Si veľmi dobrý, lebo máš také dobré vyučovacie hry. Milý notebook, vieš čo ti poviem, kamarát, ja? Vieš čo ti poviem? Prestávam ťa mať rád, rozumieš ma? Tak ja som tu 10 mesiacov zavretý medzi týmito detičkami a že by som počul niečo také ako ty teraz, chlapec môj. Rozumieš ma? Mne tu nik, že ďakujem, len milý notebook, ďakujem. Milý notebook, ďakujem, no tak sa daj, vieš čo, môj krásny. Dobre, na rok tu nie som. Na rok si dám takto nohy na stôl a dovi dopo. Čau.